Všetky doterajšie vedenia mesta rozprávali o tom, ako idú podporovať cestovný ruch v našom meste. Žiaľ, realita je taká, že Banská Bystrica má jedno z najnižších prenocovaní na Slovensku vôbec. To, ako pristupujeme k obnove našich pamiatok, o tom svedčí aj Medený hámor, pri ktorom sa nachádzam. Je krutým svedkom toho, ako myslíme na rozvoj turizmu v našom meste. Je to jedna z mojich priorít. Chcem, aby sa o Banskej Bystrici hovorilo. Chcem, aby bola atraktívna pre všetky okolité mestá, pre návštevníkov nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Serpentíny na Urpín, vyhliadka na Urpíne, obnova Medeného hámra, revitalizácia mestského parku, ale aj atraktivity v meste, na námestí. Redesign ulic, ako je Lazovná alebo Horná Strieborná, to všetko je súčasťou môjho volebného programu. Počas nasledujúceho týždňa vám prinesieme seriál o podpore cestovného ruchu v našom meste, pretože z Banskej Bystrice môže byť mesto, ktoré víta svojich hostí, lebo Bystrica má naviac.